Agentúra Four Times zrealizovala počas uplynulej soboty ďalší diel z gaceľského leta. V tomto nádhernom areáli sa totiž uskutočnil prvý ročník folklórneho festivalu. Prvý ročník gaceľských folklórnych dní mal skutočne zaujímavý program, taktiež ponúkal okrem výborného prostredia adekvátne zvládnutý catering. Daniel Škerda, Jozef Kovalík a Jan Šuvát z agentúry Four Time ponúkli opäť kvalitný festival. Ten najväčší chyták alebo tá upútavka bude určite Anders Košíc. Mnohí sa na neho tešia, lebo roky ho nevideli, ale tento pán je napriek všetkému veľmi, veľmi ešte obsadený. Aj dnes od nás poputuje ešte ďalej na ďalšie podujatie. Pre niekoho je to Oravan senior, pre niekoho Vagonár alebo ostatné folklórne súbory, ktoré dnes nešli na východnú, ale prišli dokonca tu. Tak uvidíme, či to dokážu Oravci oceniť. Na gaceli sa predstavilo široké spektrum umelcov, počnúc s mladučkým Renem Čiernym. Ako dlho už hrávaš na Herigóne? Hrám už 4 roky. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia skladba? Staré dievky, čo robíte? A hrávaš aj pre kamarátky alebo pre kamošky? Ani nie moc. A pre koho najradšej hráš? Pre ľudí, ktorí sa radi zabávajú. Čo však dodať v rámci zhrnutia? Začiatky sú naozaj ťažké. Vyše 200 účinkujúcich toho na geceľ príliš neprilákali. Nepomohlo ani pekné počasie, kyvadlová doprava, ani bohatá tombola. Či sa ľudia zľakli symbolického 4-eurového vstupného, nevedno. Dolnokubinčania status kultúrneho mesta svojou účasťou nepotvrdili. Dúfajme, že tak žalostný stav súvisel s prvým ročníkom akcie. O rok to môže vyznieť úplne inak. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.